Menej to váhaví, že už plánujem, že neuvidí, že sa nestretnem, že sa nepokecám. Ja proste pamätám úplne tak, že keď niekde sme išli na vtedy, tak niesol taký svojský pochod a tá pohoda, tá sranda okolo si, všetci chalani sme ho milovali a všetci chalani sme ho chceli byť vždy v blízkosti. Podľa mňa to bol jeden z najkvalitnejších slovenských hráčov v histórii a veľmi dobrý klub. Ako taký starší brat som bol, že vždycky ten prvý rok, keď ma zavolali s vami a bol som na to, tak si ma zobral k sebe a som díval od neho, že čo budem spávať na tom hoteli. Napriek nespornému talentu bola palová cesta na hokejový Olymp poriadne hrbolatá. Raduje sa historka, že keď ani po 2 rokoch nedostal NHL poriadnu šancu, premenil raz na tréningu všetkých 10 samostatných nájazdov. Potom si nakorčuloval do stredového kruhu, dal si dolu výstroj, zodvihol ruky a po anglicky zakričal: čo tu vlastne robím? Odpoveď vďaka neustálej drine prišla v drese St. Louis Blues. V drese Bluesmenov tvoril útok Skazy spolu s Hanzušom a Bartečkom. Po prestupe do Minnesoty mohol hrať so svojím blízkym priateľom Marianom Gáboríkom aj na slepo. Pred svojím odchodom do Ruska odohral v NHL celkovo 941 zápasov s bilanciou 327 gólov a 500 asistencií. Okrem toho získal aj cenu Lady Byng Trophy pre najslušnejšieho hráča súťaže. Aj to je jeden z dôkazov, že Pavol Demitra ľudí nerozdeľoval, ale naopak spájal. Keď počas lockoutu v drese Trenčína vsvietil nádherný gól Slovanu, celý bratislavský štadión mu nie posledný krát postojačky tlieskal. Dneska nie sme slovanisti, Trenčania, Čičania, sme Slováci. S dvojkrížom na hrudi tak sme videli Pavla Demitru úplne najradšej a on pokiaľ mohol vždy rád prišiel reprezentovať. A to pri zisku bronzu na majstrovstvách sveta v roku 2003 hral so zlomeným prstom. Na olympiáde v Turíne takmer prišiel o oko a napriek 8-mesačnej absencii spôsobenej operáciou ramena bol vo Vancouveri našou najžiarivejšou hviezdou. Bol to človek, z ktorého vyžaroval veľké dobre. Bol to pán hráč, veľká osobnosť nášho slovenského hokeja. Má veľké srdce a vedel pozbudiť tým. Bol to proste perfektný človek, skvelý otec, manžel, ale jednoducho je to obrovská strata. Rok 2003 znamenal v jeho živote zásadnú zmenu. Jeho stredoškolskej láske a neskôr manželke Majke sa narodil syn Lukas. O 2 roky prišla na svet dcérka Zara. Žiaľ, jej dvojča Tobias zomrelo niekoľko dní po pôrode na vážne problémy s dýchaním. Bolesť však rodinu ešte viac zomkla